Čaute, čaute, tu je Jaro a teraz si pozrieme, ako si spustiť a stiahnuť Spring Boot aplikáciu. Takže, keď si na stránke Spring.io, tak by si sa tu musel párkrát preklikať, aby si sa dostal na taký super pomocný štarter, ale my spravíme to, že si napíšeme tu, že start.spring.io. Teraz si vygenerujeme základnú kostru nášho Spring Boot aplikácie. Medzi prvými možnosťami tu máš, či chceš Maven projekt alebo Gradle projekt, hej, že aký chceš buildovací manažer. My máme Maven project, budeme písať v Java a Spring Boot dáme v 2.0.3. Ako grupu sa zvykne dávať svoje doménové meno, ak máš nejaké napríklad SK, Jaro alebo niečo iné. A potom máme artefakt, čo máme, ako sa bude volať naša aplikácia. Naša aplikácia sa bude volať demo, to necháme tak. A tu môžeš dať, že aké chceš dependencies a ono ti stiahne tie dependencies, ktoré potrebuješ. Napríklad budeš mať H2-kovú databázu, dáš sem H2, budeš potrebovať web MVC, tak dáš web a tak ďalej. Budeš potrebovať Hibernate, tak ten tam už je, dáme JPA a dáme generovať project. Teraz sa ti stiahne project do downloads, alebo ako to máš ty nastavené. A keď si to otvoríš, tak tu máš demo aplikáciu, ktorú vieš spustiť v IntelliJ IDEA. Takže tu našu aplikáciu si extrahni. Keď sa ti extrahne, tak ideme to spustiť, skopírujem si tú adresu, prejdem do IntelliJ IDEA, kde si chcem otvoriť project. Dáme open, sem dáme tú adresu a tuto v demo máš potom čiernym taký doznačené, že to je project, dáš demo, dáš OK. A počkáš, číta to teraz po MixML, čo je Mavenovské dependencies a nastavenia. Teraz sa naťahujú dependencies, vidíš, že sa ti sťahujú všetky potrebné jarka, ktoré budeš potrebovať na Spring Boot aplikáciu, aj plus H2 a to, čo sme si tam vyklikali. Potom v project už máš tú našu demo aplikáciu a vieš si pozrieť v external libraries, čo všetko sa ti natiahlo. Maven tu pracuje tak, že keď si pozrieš tento Maven project, pôjdeš do demo, pôjdeš do dependencies, tak vidíš, že tu nemáš toho veľa. Máš tu nejaké startery a tie startery fungujú tak, že keď si to odklikneš, tak on potom v sebe má ďalšie package a potom oni v sebe majú ďalšie nejaké pomko a potom to pomko si to pekne ponaťahuje a tak sa to bude bežať v takom rekurzii, hej, že on každý ten starter si natiahne to, čo presne potrebuje. Tak kúkneme, čo nám to tu vygeneroval. Dáme srdce, main, java, máme demo application. Vidíme, že to je nejaká Spring aplikácia, ktorú si vieme spustiť. Takže keď dám pravým tlačítkom a spustíš, tak počkáš, vybuilduje sa ti. Čo sa práve chcelo stať je to, že sa spúšťala Spring Boot aplikácia, ona si chcela spustiť vo vnútri Tomcat server sama, ale ja už mám Tomcat spustený na porte 8080, tak pôjdem servisov, nájdem si Tomcat, dám pravým, dám stop. Ono mi ho zatiaľ stopne. A ja si to spustím ešte raz. A teraz si vytvoríme REST Service, dáme pravý tlačítkom Java, dáme nejaký REST Service. A tu dáme, že to bude REST Service, označíme si to REST Controller. Potom dáme nejakú metódu, napríklad public int vrať číslo. Tá bude vracať 10. A označíme si to, že to bude post mapping či get mapping, že to dáme, keď prídeme cez get metódu a ešte si tam dáme do zátvorky, že na ktoré všetky adresy, keď príde na náš Tomcat, tak to zafunguje. Takže dáme si to napríklad na nič, keď tam bude, a keď tam bude lomítko. Reštartnem si to. Počkám si na to. A teraz to spustím. Refreshnem stránku a vidím, že už mi to vracia 10. A akurát som si všimol, že ten môj mikrofón, teraz čo mám zapnutý, môj hlas nahráva, ako keby som bol hlásateľ. Takže sa za to ospravedlňujem, ale aspoň to bola sranda. Vy ste si vyskúšali, ako si stiahnuť a spustiť Spring Boot aplikáciu a vytvoriť si REST Service.